Bitcoin je dnes 10. najväčšou menou na svete a trvalo mu to len 17 rokov. Takýto brutálne rýchly rast nezaznamenala žiadna iná mena v histórii ľudstva. A napriek tomu vlastne viac ako 1 euro v Bitcoine len 50 miliónov ľudí. To znamená, že len 0,04% svetovej populácie má aspoň 1 euro v Bitcoine. A teraz si predstav, koľko by stal jeden Bitcoin, ak by 1% sveta vlastnilo akúkoľvek časť Bitcoinu. O tom ale toto video nie je. Cena Bitcoinu nie je až taká dôležitá, keďže všetci vieme, že Bitcoin dlhodobo rastie. Skôr by ťa malo zaujímať, koľko máš Bitcoinov a ako si sa k ním dostal. Pretože existuje spôsob, ako vieš dostať Bitcoiny lacnejšie, bezpečnejšie a hlavne anonymne. Väčšina ľudí pozná len jednu cestu. Vytvoria si účet na nejakej burze, nahrajú tam svoj občiansky preukaz, urobia si selfie a dúfajú, že nakúpia krypto práve na dne trhu. Takýto spôsob nakupovania kryptomien je pre totálnych amatérov. Prečo? Lebo používaš už zdanené peniaze a kryptomeny, ktoré nakúpiš, tak sú spojené s tvojim menom. Tým pádom vie o nich tvoja banka, tvoja burza, štát a ponovom už aj Európska únia. A ako to teda robia veľkí hráči a múdri podnikatelia? Oni Bitcoin nekupujú, oni si ho sami vyrábajú. Teda skôr sami si ho ťažia. Ak si doteraz myslel, že na ťažbu Bitcoinu potrebuješ akékoľvek skúsenosti s nejakou IT technikou, tak si na obrovskom omyle. Ťažba kryptomien je v dnešnej dobe fakt jednoduchá a zvládne ju v podstate každý. Jeden z našich najstarších klientov, čo má 74 rokov, tak bez problémov si to manažuje a spravuje totálne sám. My sme mu to jednorazovo nastavili a odvtedy funguje kompletne sám. A čo je vlastne tá ťažba? Bitcoinová sieť potrebuje niekoho, kto overí transakcie, napríklad, že Jožo poslal 20 eur Ferovi. Toto nerobí banka, ale robia to výkonné počítače ASIC minere. Ty si kúpiš takýto stroj, ASIC miner. Zapojíš ho do siete a on 24 hodín denne, 7 dní v týždni vypočítava matematické úlohy. Za každú vyriešenú úlohu získavaš nejakú odmenu. Čisté nové bitcoiny. Pre toto video je to fakt jednoduché vysvetlenie, no v realite je to trošku zložitejšie. Je to ako mať zamestnanca, ktorý nikdy nespí, nechodí na dovolenky, nemá žiadne penky a jediné čo robí je generuje bitcoin. Nebavíme sa o starých hučiacich strojoch. Bavíme sa o nových hydrochladených strojoch, ako je napríklad Bitmain Antminer S21 plus Hydro vo verzii 395 TH. No kľúčové je slovo hydro. Tento stroj je chladený vodou, tým pádom má vyššiu efektivitu a dlhšiu životnosť. Lenže takýto stroj si nedáš do obývačky, pretože má obrovskú spotrebu elektriny a potrebuješ k nemu špeciálnu infraštruktúru na chladenie takéhoto stroja. Práve preto sme to v Miner.sk vyriešili za teba. Ty si klasicky kúpiš stroj, no a my sa postaráme o zvyšok. My stroj zoberieme, pošleme ho do zahraničia, do nejakého datacentra, kde stroj sa zapojí a začne ťažiť. Ty sa tak vyhneš hluku, teplu, drahým účtom za elektrinu, servisu a údržbe. Aktuálne väčšinu strojov poslame do Vietnamu, keďže je tam brutálne lacná elektrina a podpora od štátu. A teraz to najlepšie pre podnikateľov. Ak si kúpiš tento stroj, dostaneš hardware, nejaký počítačový server. Ten úplne v pohode si vieš odpísať a dať do nákladov. Taktiež mesačné faktúry za elektrinu na prevádzkovanie toho stroja sú taktiež ďalší náklad do tvojej firmy. Znižuješ si tak daňový základ a buduješ si kryptoportfólio. A čerešnička na torte? Anonymita. Vyťažené mince nemajú absolútne žiadnu históriu, keďže nikdy neboli na žiadnej burze. Tieto mince voláme Virgin Coins alebo panenské mince. Nikto nevie, že tie mince máš. Toto je naozajstná finančná sloboda, ktorú ti nezabezpečí akýkoľvek nákup na burze. Takže máš dve možnosti. Buď budeš naďalej Bitcoin sledovať, ako vždycky rastie, alebo sa pridáš ku 0,04% sveta, ktorí pochopili hru. Využij peniaze firmy, kúp si hydrominer a nechaj ho pracovať 24 hodín denne vo Vietname s lacnou elektrinou. Ak ťa zaujíma presná kalkulácia a spôsoby, ako toto vieš využiť, choď do popisu videa a klikni na prvý link. A ak sa chcete spojiť priamo so mnou, tak zavolajte na toto telefónne číslo.